Zdravím vás ľudia u dnešného videa. No, dlho som nenatáčal, takže aby ste neboli smutní, som tu s mojím Čo si vybral za hru? Ja som z toho fakt jeleň. Prečo ja som tu pomalý? Ok, dosť. Asi, že som začal, no. Blbé otázky mám. Prečo než začať s blbými otázkami? Spadol. Maťko? Kde si? Ne. Nejaký som pomalý. Nezdal sa mi to, že... Ja som odletel z mapy. Ja som si fakt myslel, že ja som pomalý jak one. Jak nubak. No nie. To sa nedá. No, fakt som rýchlo jak turbo. Tri, dva. Prečo som nad mapou? Dobre, ďalšia hra, nuda. Čo je akože? Ďalšia hra. Čo ideme robiť? Hej, pridajte si ma. Kode. Dám vám pár sekúnd. Keby niečo môžete si stopnúť video. Fú, to čo neznášam, o tom som raz robil video a nemalo to zhľadnutia. Ale klikajte na ten odber, hneď. Ja vás vidím. No, na čo ideme? Okej. Nečudujte sa tam, keď budem tam mať taký avatar. Mám 1 500 friendov. Neviem za čo. Super hudba. Dobre, dosť. No, dobrý deň, postavička. Čo ideme robiť? No, ale ja takú postavičku nebudem mať. Na kom? Nemalo by tu byť niečo iného, náhodou. Ok, môj obľúbený avatar. No, nečudujte sa, že prečo tento, vôbec. Pripoj sa na mňa. No. Nekomentujeme, hej, nekomentujeme. Ale viete čo? Aby ste boli radi, lebo ste to vy. Toto nik nemal vidieť. Toto nik už nemal vidieť. Misklik. OK. Hneď lepšie. Čo ideme robiť? Ja vám vravím, že píšte do tých komentárov, čo mám robiť, lebo ja sa nudím na tých videách. Helikoptera. No. Ja som natáčal aj cez počítač, len chyba. No dobrý večer. Som Sigma trošku, no. Je ráno. Ale tu je večer. Tu je večer. Tu je večer. No, čau. Zmizni. Tup, tup.
Tip. Aha. No, čo spravíme dneska? Ja robím. Robte. Dávajte komenty, čo mám hrať. Ja sa nudím. Alebo správame. Dáme ho bratranca print. No, dobre. Nič si nepočul, dúfam. Tak to má byť. Keď nie. Dobre. Čo ideme robiť? Ideme na... Dovidenia. Nie je to hračka pre detičky. Minule to boli tie deti a vyprankujeme ho od brancenca. Okej. To nie je hračka pre deti. Mali ste hrať tam ten event a... Poď. Nie! Nestihol som spraviť backflip. Keďže ste to vy, urobím nejaký stand. Takže sa tešte. Čo to robíš? No to ani nebudeš. Počkaj. Bol tu ten zelený bod. Bol asi, neviem. Hlavne som to. Ešte raz to nechať hľadátov. To bol slabý. Dobre. Ja nemám hlasivky už pomaly. Dovidenia. Odpal ma. Ďakujem. Kde backflip? Ja som nevidel náš backflip. Čo je? Stand neúspešný, hlavne pre mňa. Nič ste nevideli. Nič ste nevideli ani nepočuli. To bolo strašne úspešné pre mňa. No. Čo si mazal to dielo. Vieš čo? Ja urobím tak, ten stand. Dáš mi prosím dielo, ja chcem spraviť stand, ktorý sa mi Dovidenia. OK. Podarenie už pesne. No. Nikto nič nevidel. A vôbec som ten backflip nedal pozdejšie. Takže... A ty čo tu robíš? No, mám radosť. Čo ideme teraz robiť? Alebo vieš čo? Poďme sa pustiť. Nie, poď na hotel. No. Choď do domu 2. Dúfam, že to je mu. OK, ja budem si tu. Ja ti spravím tu taký domeček. Choď. Shit! Nič ste nevideli. Toto zacenzurujem. Toto zacenzurujem, Maťko. Toto zacenzurujem. Toto je nelegálne. No, Maťko, poď do domu. Kašuj na ňu. Ale choro frasa, neviem, o čom meleš. OK.
nič ste nevideli. Ja som typku žiadal pozdrav do videa, ale ona, že tak ja nebudu rušiť. Ďakujem veľmi pekne. Ako moja friendka, ty ani ma nepozdravil do videa. To čo je? Tu. Jak dobre hraješ? Ešte hraj? No ja dobre hrajem. Dosť. Opäť je týpka ma ani nepozdraviť do videa, to akože... Čo je? Čo je to za drzosť? No pozdrav do videa. Ne? To čo je za drzosť? Ne? Ne. Okamžite. Okamžite. Poďme. Pos. Okamžite, poďme. Pos. No. Please. Keď poviem, nech pozdraví do videa, to asi nepozdraví, ne? Poď. No vidíš! Napíš. Poď. Keď ma niekde stretnete, ale som vám ukazoval nick. Keď ma niekde stretnete, tak povedzte mi aspoň čau. Ja si to odfotím, nie, dám si to na stenku. Nie, no. Viacerým. Dobrý deň, nie? Pane Bože, ja mám zauček k škole. Poď. A však nie ide. Teraz má prísť, aby... Nechto... OK, idem do frasa. Nemám nápady, typku som žobral. Aspoň nech... ma pozdraviť do videa, ani odber mi nedá. Tak, ja fakt neviem. Ja si zbližím obrazovku, poviem si čos, pekný avatar. Kde si zas? No, čo ja viem, čo ešte idem robiť. Ešte trošku zaškáčem. Prečo nie? OK, na čo ideme? Čo ideme robiť? Super, tak to skončí asi takto. Môj bratranec je bugnutý pod mapou, ja si tu skáčem na trampoške, why not? Takže, zdravím vás ľudia, dúfam, že ste dali odber, a keď nie, ja vás vidím! A koment, čo máme na budúce hrať.
Ja vás nezožeriem v tých komentoch. A ešte... No to je všetko. Tak u ďalšieho videa. Čus.